Pýtate sa, ako dávkovať tinktúry? Tinktúry predstavujú jedinečný, efektívny a príjemný spôsob užívania doplnkov stravy. Jednoduchým spôsobom najprv fľašku pretrepte, aby došlo k premiešaniu obsahu aktívnych látok, povolíte víčko, dvakrát stlačíte kvapátko a dostane sa vám do pipety presný obsah dennej dávky látok, ktoré potrebujete do tela dostať. Takto môžete obsah pipetky nakvapkať rovno pod jazyk alebo pridať do vášho obľúbeného nápoja. Najideálnejší čas užívania rejší je na konci pracovného dňa, aby v tele došlo k zmierneniu stresu, ktorý sa vám počas toho pracovného dňa nazbieral, alebo hodinu pred spaním. Keďže máme k dispozícii vedecké dáta, ktoré hovoria o tom, že rejší pozitívne vplýva na baktérie črevného mikrobiomu a stimuluje v nich tvorbu serotonínu. Serotonín, ktorý funguje vlastne ako základ hormónu melatonínu, ktorý poznáme ako spánkový hormón. Čiže takýmto spôsobom rejší nepriamo pôsobí na kvalitnejší a hlbší regeneratívny spánok.